ohľadom toho a chlapám, čo bude povolený. Chlapci, poďte sem dopredu, budete Malé organizátora. Dneska nenašli žiadne? Včera na obed bolo 10. Odtedy nenašli nič? Ďuri, točím ťa, Ďuri. Točím ťa. Všetkých točím, dočkajte. Do stredu, kokos. Nezmestil sa, čo? Sa mi nezmestil do záberu. To by som prešiel pomedzi. Pani Macíková. Á, je tam, dobre. Lebo majú uši, to sú Macíkovci. Bibi, Všetkých. poď tričko do kufra k tebe. Toto. Neviem, či mi tam vôjde, mám tam toľko sladkosti, sa mi roztopia tých okos. Ale dobre, pohode. Aj ty máš tu bompary ešte. No, mám bombary. Ukáž, daj záber na tento motorkárske tričko. Opačne. Cezar, ty si to daj na one. Napredok. Krásne. Tú motorku. Parádne. To Nech inžiniera. som blbý. Moju motorku tam mám, ty kokos, kde je? Peťu oblečeme. Kaloši, parádnici. A ja som až tu vzadu. Tak, aby ste všetci tam boli. Super. Tam majú XL-ko. Tak to mi jak XL-ko. Neviem, ale ja som videl také XL-ko, že aj traja by sme sa boli. Aj Roman má XL-ko. Ja mám tiež XL, ale asi detské. Tak môžu byť, že ženské. Čo mám ja najväčšie? Tak je, že by nebolo. Prvý, ja mi povedem.